Panna, leto pre teba nezačína skôr, ako si vo vnútri upraceš. A práve august ti prinesie silný impuls spraviť si poriadok v myšlienkach, vzťahoch aj prioritách. Bude to mesiac vnútorného dozrievania, uvedomení a hĺbších rozhodnutí. Začiatok mesiaca môže byť mierne chaotický. Budeš mať pocit, že svet okolo teba sa hýbe rýchlejšie, než ty stíhaš. Neponáhľaj sa. Práve v spomalení nájdeš odpovede. Buď trpezlivý so sebou aj s ostatnými. Nie všetko musí byť dokonalé hneď. V pracovnej oblasti prichádza šanca niečo zmeniť. Možno nová ponuka, povýšenie alebo aspoň vnútorný impuls, že potrebuješ posun. Neboj sa ozvať, navrhnúť zlepšenia alebo konečne urobiť krok smerom k zmene, ktorú zvažuješ už dlho. Tvoje schopnosti si ľudia začnú viac vážiť, najmä ak sa nebudeš podceňovať. Financie vyžadujú rozum, nie paniku. Ak máš pocit, že výdavky stúpajú, sadni si a sprav si nový plán. V druhej polovici mesiaca sa môže objaviť menší príjem navyše, buď vďaka vlastnej snahe, alebo cez niekoho známeho. Pozor však na zbytočné míňanie na praktické hlúposti. Vzťahy pôjdu tento mesiac do hĺbky. Nezadané panny môžu stretnúť niekoho, kto im nastaví zrkadlo. Niekoho, kto nie je dokonalý, ale má v sebe čosi ozajstné. Zadaní by mali venovať viac času partnerovi. Nie kvôli povinnosti, ale zo záujmu. Komunikácia bude kľúč. Hlavne o veciach, ktoré sa už dlhšie odkladali. Rodina ti môže byť zdrojom stability alebo zdrojom frustrácie. Závisí, či sa rozhodneš povedať veci nahlas. Neudusuj svoje pocity len preto, že chceš udržať mier. Pravda povedaná s rešpektom je liečivá. Mentálne sa môžeš cítiť trochu unavený. Nezabúdaj, že tvoje myšlienky bežia non-stop, je v poriadku ich spomaliť. Dopraj si ticho, alfahoroskop.sk